Čo robiť vo včelách v marci? Ahojte, milí včelári a včelárky. Vítajte pri ďalšej epizóde nášho včelárskeho podcastu. Dnes sa pozrieme na mesiac marec. Mesiac, kedy sa v úloh začína poriadny život a včelár znovu chytá nepokoj do rúk. Vo februári nás trápilo, či už matka kladie, koľko majú včely plodu a kedy bude prelet. V marci však tieto otázky väčšinou odpadajú. Všetky rodiny, v ktorých matka prežila, už plodujú. Do polovice marca na väčšine stanovísk matka kladie denne stovky vajíčok a v úľoch sú tisíce buniek s plodom. A práve vtedy, keď včely absolvujú očistný prelet, začne včelár znovu premýšľať. Majú dosť zásob? Nemal by som ich prikrmiť alebo aspoň napojiť? Má matka dosť miesta na kladenie? A čo klieštik, stavebný rámik, jarné zásahy? Aby sme sa vedeli správne rozhodnúť, potrebujeme jarnú prehliadku včelstiev. A ešte skôr, než sa do nej pustíme. Ak sa vám tento podcast páči, dajte mu like a odoberajte kanál. Pomáha to šíriť včelárske skúsenosti ďalej. Ďakujem. Jarná prehliadka. V marci už všetky rodiny uskutočnia prelet. V horách síce neskôr, ale uskutočnia ho všetky životaschopné včelstvá. Či už ste prelet videli na vlastné oči, alebo ste ho spoznali podľa znakov pred úľom, vynosené mŕtvolky, rozmetané melivo, či výkali na snehu, po prelete je čas pozorovať letáče. Sledujte aktivitu včiel a hlavne donášanie peľu. Intenzívny prínos peľu znamená plodovanie a dobrý stav rodiny. Naopak, lenivé včely, nervozita alebo pokálený úľ signalizujú problém. Zdravé rodiny prehliadajte až pri slnečnom, bezveternom počasí nad 10, ideálne 12 až 14 stupňov. Ale pozor! Problémové rodiny kontrolujte hneď aj pri nižších teplotách. Pri krátkej prehliadke nás zaujímajú tri veci. Zásoby, plod a matka. Ak má včelstvo veľa mŕtvoliek a je slabé, najdôležitejšie je nájsť plod. Ak plod chýba, matka pravdepodobne nie je kladúca. Ak je len trúdi plod alebo pobehujú drobné trúdy, matka v úli už nie je. Ak sú plásty silno pokálené a včely sa bezcielne motajú, ide pravdepodobne o nozému. Takéto včelstvo sa často neoplatí zachraňovať. Riziko prenosu choroby je veľké. Otázka pre vás. Stretli ste sa už na jar s nozematickým včelstvom? Ako ste to riešili? Napíšte do komentárov. Regulácia zásob. Marec je mesiac, kedy včely začnú masívne míňať zásoby. Len na výchovu plodu dokážu spotrebovať aj 5 až 6 kg medu. Dôležité však nie je len množstvo zásob, ale ich rozloženie. Zásoby musia byť v dosahu plodového telesa. Ak prídu mrazy a zásoby sú ďaleko, môže vzniknúť problém. Pri prehliadke preto zvážte. Presun zásobného plástu bližšie k plodu alebo vloženie plástu so zásobami medocesto je v marci použiteľné skôr ako núdzové riešenie, nie ako ideálna výživa. Podmienky na plodovanie. Aby včely dobre plodovali, musia byť splnené 4 podmienky. Teplo, cukor alebo med, peľ a voda. Marec je premenlivý, preto včelár pomáha včelám teplom. Zúžením priestoru, zakrytím sita v dne, lepším uteplením pod vrchnákom, nahradením priedušného stropu fóliou. Plod potrebuje teplo a vlhkosť. Peľ je na jar kľúčový. Ak ho v prírode niet, nemiešajte ho do medocesta. Mladušky sa k nemu takto nedostanú. Ak chcete pomôcť, dajte vlastný pomletý peľ vonku pri úľoch. A nezabúdajme na vodu. Ak je to možné, zriaďte vonkajšie napájadlo na slnečnom mieste. Otázka pre vás. Používate na jar napájadlá, alebo sa spoliehate len na prírodu? Miesto na plodovanie. V polovici marca už môže mať včelstvo viac než 10 000 buniek s plodom. Ak matka nemá kde klásť, rozvoj sa spomalí a neskôr sa môže objaviť rojová nálada. Peľové plásty, ktoré blokujú plodisko, odsúvame k stene alebo ich odoberieme. Plod potrebuje priestor hore, nie pod nohami. Pamätajte, rojová nálada sa začína približne 40 dní pred vyrojením. Krátke rady na záver. Ak je matka ešte v klietke, začiatkom marca ju uvoľnite. Pri vyššom spade klieštika je marec vhodný čas na zásah. Stavebný rámik vkladajte až do silných rodín a s rozumom. Marec je posledný čas pripraviť rámiky a medzisteny na apríl. Záver. Marec je mesiac pozorovania, rozumných zásahov
a vytvárania podmienok pre silné jarné včelstvá. A ak sa vám tento podcast páčil, nezabudnite dať like a odoberajte kanál, aby ste neprišli o ďalšie diely včelárskeho roka. Ďakujem, že ste počúvali a prajem vám úspešný marec vo včelách.